Dobre, tak moje meno je Denis Kabaňa a som frontend engineer v ROI Huntry a mám na starosti CSS refactoring a budovanie nášho interného style guide. A prišiel som vám povedať, alebo teda sa vás spýtať, že či potrebujete nejaký style guide. Dobre, takže posuňme sa najskôr k tomu, čo to style guide je. Manual of Style alebo Style Guide je veľmi starý koncept, ktorý sa začal využívať v brandingu a veľmi ho preslavili značky ako napríklad Coca-Cola, ktorá v 50. rokoch 20. storočia mala pevne stanovený brand, mal svoje fonty, svoje farby, svoj logotyp, čo je tiež vlastne forma nejakého style guideu. Vo webovom ponímaní je style guide ako taký set štandardov a pravidiel, ktoré nám majú zaručiť konzistenciu prvkov v celom projekte. A ideálnym príkladom, ktorý určite mnohí z nás budú poznať, sú frontendové frameworky, ako sú Twitter Bootstrap, Zarp Foundation, Material UI. Prečo ich spomínam v style guideovej prezentácii, je konkrétne ich dokumentácia a to, ako sa prezentujú. Každý z nás, kto si otvoril kedy Bootstrap, tak videl všetky zoznam ich tlačítok, čo je forma v style guideu. Prečo? Prečo potrebujem style guide? Pretože konzistencia je dôležitá, to vieme všetci. V posledných rokoch sa v JavaScripte objavujú trendy, ako je React.js, ako je Angular, Angular 2. A presne tieto knižnice, lomeno frameworky, nás privádzajú ku komponentizácii až mikrokomponentizácii, vidí napríklad Atomic Design. A práve komponentizácia je to, čo strašne hraje do karát style guide, pretože keď máme dobre spracovaný style guide a máme dobre spracované komponenty, vieme ich dobre zdokumentovať a používať. Preto sa poďme baviť o tom, čo by mal style guide obsahovať. V ideálnom prípade, ktorý nikdy nenastane, by mal obsahovať úplne všetko. To znamená, každý jeden prvok, ktorý kedy na webe použijete, by mohol byť zdokumentovaný, podložený nejakým exemplom, variantami, prípadne aj kódom priamo. Ale keďže toto sa málo komu z nás podarí dotiahnuť do ideálu, tak základ a fundament toho style guide by mal byť UI. Čiže veškeré prvky, ktoré sa používajú v UI, by mali byť zdokumentované veľmi dobre v style guide. Vid Bootstrap a jeho tlačítka. To je perfektný príklad, keď je dobre spravený style guide. Totižto, keď máme dobre spracovaný style guide, tak sa dostaneme k tomu, že náš kód môže rásť a vyhneme sa problémom, kde náš kód bude nekonzistentný pri coworkingu. Ak sa pozriete doľava, tak toto sa môže stať hocikomu z nás a verím tomu, že mnohým sa to už stalo a je to vtedy, keď sa náš kód aj tým rozrastie a začne viacej ľudí pridávať tie isté veci rôznymi spôsobmi, lebo nemajú žiadne stanovené pravidlá. Pravidlá sú veľmi dôležité, preto vznikol code linting. To isté platí o style guide-och. Napravo je ukážka z GitHubovho Primer CSS, ktorý je fakt krásne spracovaný. A myslím si, že keby tí ľudia naľavo mali podobný guide, tak by sa vyhli presne tomuto a ich scaling by bol oveľa ľahší. Tým, že si sťažili scaling, tak im vznikajú konflikty a inkonzistencia a vďaka nej im vzniká technologický dlh, tým pádom potreba refaktoringu a navyšujú sa im náklady na vývoj. Potrebujete style guide? Ako ak máte taký projekt, ako mám ja nafotený Hello World, tak určite nie. Ak máte nejakú jednoduchú prezentačnú webovú stránku, myslím si, že style guide by bol veľký overkill. Lenže ak plánujete mať niekoľko views, ak plánujete používať tie isté elementy stále dokola, tak sa naozaj oplatí mať stanovené nejakých set pravidiel a nejaký style guide mať, ktoré sa budete držať veľmi striktne, pretože vám to pomôže s rastom. A je dobré na to mysleť už od začiatku, pretože ak style guide začnete zapájať v neskorších štádiách, tak sa dostanete do konfliktov. Obzvlášť ak máte fakt veľký tím, ktorý už pracuje na reálnom projekte, robiť so style guideom od nuly je fakt ťažké. Máme to odskúšané. Kto používa style guide? V podstate všetci. Myslím si, že každý z nás už sa stretol s akoukoľvek formou style guide, či to bola iba prezentácia od grafika k nejakému webu, alebo to bol reálny, hotový, použiteľný style guide. Ale ideálny príklad z reálneho sveta je GitHub a oni majú svoj style guide public. Volá sa Primer CSS a je dostupný na primercss.io a majú tam určené svoje CSS-kové pravidlá, hlavičky dokumentov a veškeré elementy, ktoré sa na stránke GitHubu využívajú. Sú veľmi pekne zdokumentované, sú napísané, kedy sa môžu používať, ako sa môžu používať a vylistované všetky ich varianty aj s konkrétnym kódom, ktorý si môžete rovno skopírovať. Ďalší dobrý príklad je NPM modul React Bootstrap. Verím tomu, že mnohí ho poznajú a pre tých, čo nie, tak v rýchlosti ozrejmím. Je to modul, ktorý je iba wrapper Reactových komponentov pre Bootstrap 3.
Jeho dokumentácia je to, čo ma prinútilo sem uviesť, pretože je živá, je interaktívna a dá sa v ES6 upravať. A má krásne vypísané veškeré prvky, veškeré ich varianty a ich použitie. A tiež Google je známy tým, že má style guidy na svoje projekty, aj keď u Google sú 99% času private. Ale nebývalo tomu tak vždy. No a ponovom už majú style guide aj v ROI Huntry a aktívne na ňom pracujeme, aby sme ho nasadili aj na produkciu. Dobre, takže potrebujete style guide? Myslím si, že áno.